Svoje povolanie berieme ako poslanie motivovať pacienta k ústnemu zdraviu. Správne motivovaný pacient je dostatočne informovaný pacient a práve to sa stalo hlavnou ideou 21. októbra u nás Smart Dental. Cieľom bolo podať dostatočné množstvo informácií o zuboch, o ďasnách a o problémoch, s ktorými sa návštevníci stretávali. Táto udalosť bola určená pre širokú verejnosť. Prišli maličky, mamičky s deťmi, ale aj dospelí. Návštevníkom sme pomocou prezentácie vysvetlili problémy vznikajúce ústnej dutiny, ako je zubný kaz a zápal ďasien, a následne sme si prakticky ukázali, ako týmto problémom predchádzať v ústach. Najčastejšie problémy, s ktorými sa stretávame, sú zlá technika čistenia zubov, nesprávna veľkosť zubnej kefky a nečistenie medzizubného priestoru. Každý účastník mal pre seba pripravenú taštičku, v ktorej našiel zubnú kefku, rôzne pomôcky na čistenie zubov a taktiež poukážky, či už na dentálnu hygienu alebo na komplexné vstupné vyšetrenie na našej klinike. Deň zdravého úsmevu hodnotím veľmi pozitívne nad moje očakávania. Spoločne s kolegyňami by sme radi organizovali túto akciu na pravidelnej báze.